Čo ste posratí? Fúr kúkáte, co oni urobia. Celá záloha stojí za veľké hovno. A sme sa došli. Čo ste posratí? Pýtam sa vás, z čeho ste posratí? Čo ste posratí? Proč si nepýtáte obdu? Proč si nebeháte? Co nehrajete? Co čekáte, co oni fúr urobia, kúrnik šopa? Ten čeká, všetci čekáme. A vpredu, pro Boha živého. Oni majú auta, myslíš? Posledný zápas, ty kokos, hej. Posledný zápas, kedy tu máte zrado, ne, ty kokos? A vy tu zás posratí. Z čeho ste sa posrali? Pýtam sa, z čeho ste sa posrali? Od prvej minúty to je vidieť, ak ste posratí. A zás, alebo keď už ten pri hráčovi, tak robíme toto. V šatni domácich to bolo o poznanie kľudnejšie. Tréner totiž to používa na tých svojich úplne iný slovník. Vícej mi tam jazdíš, však si mladý chlapec, manevo, že ty zaradíš dvojku a tzv. Že redukovanú, tu pomalu, však vyžem, kto je pri otcovi na traktori a furtneš tú istú rýchlosťu. Ja tam nevidím žiadne zrychlení. Má automat. Chlapi, oni vám tam zabíhajú, vy si tam musíte vždycky jeden na jedna v tej 16-ke byť, chlap na chlapovi, telo na telo. Jednoducho. Pozor, víte, že oni sú bujaci, že to je dobré muslo, že oni sú bujari, oni to proste tam vedia hodí. Poďme do nich.